Ideme a nenakreslíme domček. Давай! Offside nebol? Dopredu! Behaj! Na telo! Približuješ to? Je tam, vidíte to hovno? Dobre, pekne. Bol faul. To bola vnútri už. Práve ste boli vylúčení. Čo hovoríte na toto vylúčenie? Viete to komentovať? K tomuto sa nevyjadrujem. Ako ste to videli? Rozhodcom. Ako ste to videli vy? Čisto netrafil som kartu, supera som nezasiahol. Ja toto si neviem vysvetliť. Toto sa iba v slovenskej lige môže stať. A ja som to počul. Kde máme ten pohár? Si ma zaskočil teraz. Rozhodol tvoj foťák, podľa mňa. Dobre chlapi, nechávam vás, choďte oslavovať titul. Ďakujem. Tak nám Čo si oslovil, tak je môj. Klakni si! Zaslúžili sme si to, zaslúžili. Lebo Gergelo za chvíľku bere doma. Áno, to už ho neuvidíš. Áno, to sa môžeš dopúkať doma. Nerozestierame ani na Vánoce. Pán Gergel. Tak šanca, že budeme... Povedz si niečo k tomu poháru. Zaslúžené. Aj keď sa nás snažili zastaviť aj rozhodcovia, naša sila neostala skrytá.
A keď sme boli hladní, Toto je pre našich fanúšikov. to je ten sprej, veríš aj ty. Nie každý... To... No, Najlepší gól. 4 góly som dal. Ale nikdy by sme to nedokázali bez nášho fotografa. A bez jeho drog, Petržalky. je tu smutok. Vidím to, je tu smutok. Dneska ste nevyhrali, ale na budúce to možno vyjde. Aký je recept voči superom vašim Recept na čo? na víťazstva? My sme im to dopriali, lebo taký malý pohár sa nám nehodí do poličky, my tam máme len také veľké, s Grand Slamov. Tak my sa tešíme na ten najväčší. Chlapi, a kedy ma budete vyhadzovať na rukách? Keď nájdeme smecak, bol aký dobrý Martin. Keď budeš mať lacnejší foťák v ruke.